jumpnul tam. Vodič! Dobrá jazda! Fuck! Remi! Akcia! Človeče, akcia! 11! Fuck! Yeah! Yeah! Fuck Yeah. yeah! Yeah! Woo! Bleh. Fúha. On si ma všimol. Až vítal som, že sme mohli. Ja viem, že to berá to ďaleko. Počkaj. Počkaj ten backflip. Drž to. Na hovno! Ja viem. Fuck. To bol fail. Do piče. Tak toto bol hard. Hovno! Tak toto bolo moc v rýchlosti. Ne. Nedá ho. Fail! To sa nedá, sola. Milujem vás, všetkých deti moje. Hej. To je mocné. Povedz si nám niečo do kamery. Ahojte. Počíš ten hip-hop? Hip-hop. Nie, 0 na druhú. Starej vznikla, že vám nechňajú čokoládu. Jaj, tak to, ale inak tá rovnica bola ako? 0 krát 0 na druhú. 0 na druhú. To nič, dvoje, tak sa volať. Come on. 3 minúty parkouru a 28 minút debilín. No a čo? To bude najlepšie video na Patrik svete. video! Vieš? Počkaj, veď ja vás nestíham všetkých. Som počul, že si gay. Som? To som ja písal. Neviem, som písal Vieš čo? On išiel pozerať Twilight, odtedy je gay. Ale nepovedal to. Našťastie, bol som až tak z toho smutný, že ma ušetrila. Ale ja som... Poď ďalej.
No, ja sa bojím, že... Som očistený. Idem na to. Čakajte na mňa! Ten čurák, má tam čurák, ne? Ale... Skáčeme tak raz, dvakrát, alebo raz za týždeň, dva. Tak ja mám úplne kondička 0 bodov, sila tiež. Takže, Akože... pozrite sa na tie moje ladné pohyby, hej. Zlyhal som. Takže. Oh. A teraz? Ja zase na vec. Takto. A idete. Takže... Nie? Nie. Jo! Máš bobulu na dáte. zadku. Na zadku bobulu na zadku. To niečo tam To je Nie, pizza, v pohode, to dáte, zvlášte. Takže ak som vás učil. Už nie. Už nie! Jo! Aj tomu sa so mnou rozmýšľať, že? Ja som sa deti mal opustiť. Bože, To je toho dole. Good. Good. Lebo ja to spravím, lebo to je sračka. Ale som mal chvíľku Kaťu. Spravil som to, ale skôr sa posrala. Záleží, jak skočíš. Ale hej, ale to by bol taký pestý. Bolo by to proste pekné. Taký pestý. to sú tie fotky, že fajn liga. Ty retard. You find me, you should break. Should break down. A to by tam vlastne sračka super. Užil si to, čo? No teda. Sám sa kúkaj. Nebolo ďalo. Prekrásne, ja tu uríkam. Tak to bolo písknutie toto. Počkaj. Keď mi to nejde, tak ma natáčať. Ma to skôr rozšťal, to nebudem trhať. Ani to. Hovno. Kde sa Remi? Remi. Nie v závere. Na to mi to tu. Za 15 minút sme tam, na 10. To je neskôr, ak nebude pršať. Fajn. Čau.
utekať. Šlap. Ani natoč, pozri sa. Hovno! Dobre, povedzte nám niečo, ľudia, o vašom samovražebnom zostupe. Bolo to úžasné. Fakt. Vzadu sú nejaké ľudia. Fakt. Bolo to úžasné. Presne. So Skrajerom sme to dali. Úplne rýchlým tempom. A... Moment. Počkaj. Toto som chcel. Vždycky som ti chcel vyznať lásku. Príjmeš moje rúži? Mortiša. Nice. Go. Teraz. A ja som ešte v prístupe. To je ona. Tak to otrať. Máš tú modrú farbu? Teraz šemácky, počúvaj, ešte jednu, modrú. Nápadlo. Tak toto bolo ináč. Bolo tesne, alebo čo to To bolo bolo? možno tak 10 cm od mojej hlavy. Som gay! Ja som sa inak zlakol, ty kokos. Sorry kámo, neviem, akože ja som to vnímal tak, že ty si dole a ja letím ponad teba, akože, že tam tú hlavu nemáš. To bolo 10 cm, že? Ja sa kúkam kam letím, nie pod nohy. Inak tesnotka, ty kokos, čo ti jebe? Dobre, Poďme ešte raz. Akcia. Nevychádza mi to poriadne proste. Tá tráva mi tam fakt jak prasa vadí. Are you dead? Yeah. Boj. Bože, ale čo si to dosiahli tým Paťom a oným tam? A niekto vidie, jak dopadajú na zem, to je očo. Drž hubu. Prečo by som? Damage! Dobre, ty koko, do to bude strihať zase. Majete, že no. Ja mám do stenu, inak by som sa do nej hodil. Ale lepšie. Ešte stále. Yeah! Ale ja som mal silný plán. Tak bach. Ujde Mišo! Mišo! Poď na strani! Hoď do prdele proste. To proste je, že aha, že... To podáma, že... Videl si to? Proste... Teraz som zase kolo toto svoje. Túto debilnú umelú sračku. Oj, niekedy sa to naučí, ne? Retardácia čistá. Jo. Asi takto som spravil šipku na Euženke vtedy. Keby si to videl odtiaľ, to si iba... Wow, akže si dopadol. Dobre, fail.
to baví. No tak to bolo, no. To musí robiť tá Nextelka, bude vystupovať. Vlastne ešte správ, sme si dohali. Tam jak z tej rastliny, tak som sa vytrel, vieš, lebo sa mi šmigla tých rastlín. A ja že, tu som si dal damage a úplne teraz ma boli pravý palec, takže neviem, ako už bude Jak skákať. tá žihlava trochu dala. Dal si ten tempo, dal som. Toto je jeden z nich v našom živote. Pozrieme sa, krásna príroda, deti nahé sa hrajú, pretrkajú a my robíme to, čo máme radi. Ale on má nejakých... No, Ja práve, že toto práve, že ja potrebujem schudnúť, ja som strašne tlustý. Hej, do prdele, to je hovado! A to ide vytečie do druhej. Áno. A inak mal si moc nohy dole. Keby bol úplne kolmík, tak sa ti šmykne dole, vieš? Tak no. A v plámeni. Ešte tak vyzerá. Fuj, šak, fuj. Teplý! Ešte máš šťastie. Ty bež po tu preč. Ja po vás koritke. Ešte chceš, čo? Áňo, dúfam, že jedného dňa pôjdeš za politika a my potom zverejníme to video. Fuj. Po tej rytke ti nestačilo? Poď. No vidíš, ak tu ide dobre. Ja som rozpálený. Ty čo robíš, bo? Sexy. Ideme. Ptáčik! Hoď sa. Nevidia na to zákon. Kde sú tie dve ruky? Hoď sa do toho. Ale ja neviem, prečo ja tam musím... Proste poď takto. To furt musím tu jednu. Ale to vymáš, že ho nás nedíva. To dáš preč, ale... Trošku také väčšie číslo, vieš? Tak o jednom o dve. Ale zase ko som sa na začiatku. Paťo. Počkaj. A furt. Nie furt, ale stále. No ešte také číslo väčšie a bolo by to. Také číslo väčšie? Čo? Ty budeš frost. Ale daj, ty budeš defrost. Defrost. Poď si rozmraziť. Prečo chcem rozmraziť? Prečo chcem rozmraziť Jerryho vtáka, povieš mi? Jerry nemá vtáka. A ty ho máš? Jerry nemá vtáka. Ja ho mám čierne, on ho nemá. Áno. Jerry ti ve hlavu. Áno. Ja som zvedal, jak to bude v tých titulkách po anglicky. Ble. DF, to je on? Á, ide tučko. Čau. A strihni si to. Áno, ja som myslel, Ešte raz sa budem pozrieť na Ridge. ja to je hustý. Aj tak to išlo kreať, tak povedz.
Daj na mňa záber. Na čo spodiar? Asi ty než do slova, že? Nejdem. Všetko najlepšie. Ďakujem. To môže aj sobota. Tak čau. Aj tebe. Nemáš žiadny sviatok, niečo, ktorý som prehľadol, že? Na nete si Nemáš. kontaktujem a tak. Máš? Dobre, to som rád. Prehľadal som nejaký tvoj sviatok? Si bude s tebou? To je to. Môže nie. Kameru doriť. Čakal som vyčekal. Skladal som. Fuck. Nee. What the fuck? Z Južanky sa hlási MJ a DF. Je to tu úplne napraskané Slovensko, futbalové majstrovstva. No koment, žiadny komentár, prosím sa pozrite sami. Chcú ma zabiť. Pauli! Co, ale čeknite. Ale nemám tu paličku, proste, vieš. To tak chýba. Nejaký klobúčik a ideš si. Pohodička. A potom... Tak už asi máš nejaké zábery do videa. Idem konka, potom že idem reverza. A ja som tu. Toto bol čas na nejakú dobrú hlášku, ale... A ja som tu. Nechám. Oh, man. Chlapci moji. Momentálne netušíme, kde sme, ale asi to zoberieme tady. Je tu dosť hustý porast, tak dávaj bacha. OK. Nevládzem vôbec nič s kabinami. Štípe. Znovu?
Povedz nám niečo. Vieš, aké je najteplejšie písmenko? Dobre sa. Je to na hovno. Ja keď sa na seba kúkaš, chápeš? Dobre. Tak čau. Čau.